Čauko, vítam vás v novej hre s Matúšom Tomášom. Takto, ja som sa pripojil na toto lobíčko. A hádajte, koho som tam stretol. Týpka, ktorý má u mňa odber. A volal sa Modu Loji. Tak ďakujem, pridám ťa do friendov. A on by chcel s nami hrať, ale... My sme išli toto urobiť a Matúš to pokazil. Tak, Matúš, čo tu robíš? Pohode, Tomáš, poď sem, tvoja práca, vieš, kde bude? Poď sem, poď za mňa. Ty si teplý? To je moja práca. Tak ja budem mať tu. Matúš, tvoja práca, poď sem, bude kontrolovať bažinu. Tomáš bude pozerať na ľudí. Kamo, a aké typy na schované hodinky? To bude poznať. Hodinky sú dobré, v pohode. Fakt? Hej, To sú na tie hodinky. To sú pohode. Kúkame sa na tú tvošičatú hlavu, ďalší so zdolekskami. Jej. Ak bude mať pištol alebo nôž, tak ho daj do pút a daj ho do tohoto väzenia. Tam ho zbijú. No? Počkaj. Čo? Keď mám že M4. Zabij ho! Nechyť ho! Jak? A daj ho do väzenia. Tu je väzenie. Zabij ho, keď útočí, zabíja. Nič sa nestalo. Nič, povedz. Nikto nič nevidel. Ideme ďalej. Dobre. Dobre to kontroluješ, Matúš? No. Keď tam bude dačo nehodné, to máš. Typer má iba mobil. Práve teraz ty. Mám malú granáta. Okej, šatá hlava je v pohode. Teraz ty. Ajajaj. Čo mal? Nôžik? Asi za to môžu sám. Typer má pri sebe mobil. Tu máme MP7A1. Fajne to. Typer má zase Rolexky, fles Bradie. Potom máme tu 357 Magnum. Voda. Dobre, Typer je čile. Tomáš, každých 5 minút sa budeme meniť. Alebo každý deň. Alebo každý deň, no. Každý deň sa budeme meniť. Tomáš pôjde tu, ja pôjdem do tohoto. Day order. Dobre. Skoro sme dali ten bonus. Tak, čo sa ide diať? Ja som to iba skúšam prvý deň. Čakaj, musím pozbierať. Oka, ja mám bažinu, kde bol takto. Matúš ide skenovať ľudí, Tomáš ide overovať. Že to sú oni. Či nemajú dal do falošný pas? Hej. OK, dával som to vykonať na jednom v živote. Čo mal Matúš? A pišlo, ok. Zbraň. Dobre, přijde domov.
Čo mám robiť? Nemám ísť tu. Okej. Tam čakaj, keď Matúš tako ti pošlo. Ó, tam vidím ho. Oka, idem opraviť. S M4. Je to pohoda. Nebojte sa ľudia, Oka, sme späť. Akcii. Ale mi tu kamo nič nepíše o ňom. To nič, iba obrázku, podľa obrázku. Ktorý? Tam to... Zoberte tú vec na uhasenie. Ste fakt taký neschopný. Ja som zobral, ale nechcel... Sme späť. A zase sa tu musím vrátiť. Wait for passage. Dávaj tu píše, že wait for passage, ale mi to niečo chce ukázať na obrázku. Asi delete? A nevieš, kto bol na obrázku predtým? Viem, to tu presne, ale ja či ho dáme. Uteká mi. Nech ho odíde. No, to máš, to je inieť do väzenia. Tak už skopali ho tam. No v pohode, už to pôjde oči. Oči to všetko iné, ale okej. Accept. Ďalej. Tento tu gej. Granát. Asi vidíš zadne, ja neviem čo. Pistol. Matúša zabitý. Tiež to nie. Matúš, či. Olka poslala várka čaju a... Idem Tomášu, idem na to. Matúš, ty žiješ? To si žije, lebo je ja skapal. Preto tam musí chodiť. Ty pečka, asi máš zlý pás, asi si niekomu ukradla. Nemal si sa oživiť. Nie, iba raz. Gigi, tak nič. Tak ty choď páčuš mňa? Matúši nesu, tak posielaj mi ho. Matúši nesu. Ty budeš posielať, ja sa budem kúkať. Daj Matúš, musíš čakať. Ak si nemali šancu prežiť. Ešte toto nie je úplná plná verzia, iba je to v bete. Je to beta. Vlastne je typická beta. Čo tu je? No ty všetkých posielaš iba dobrých ľudí, nie zlých. No ja to viem hrať. Tak kamo, ty pečík, asi si nikomu ukradol jeho identitu. Ide skopu v tej väznici. Ty si v pohode. Čo máš väzňa? Hej. A to musíš tejsnúť, to nepotrebuje na túto osobe, iba? Stačí. Aha. Má to žiadosť oživiť na ďalší deň. Počkaj. Gól. Ok. Ok. Môžem ju perspektív ničiny. Vždycky stojí za čo. Jo! Ja sa Kuba zašítam. Matúš, teraz Matúš, mám ti to vysvetliť. Iba tu takto stojíš, Ja Matúš. som tak tam mať zastrelím. I pani, tu som ja teraz. Ty iba pozeráš na obrázok a potom sa na ňo pozrieš. A to je všetko, čo robíš. Oko, to je bohatý. Asset.
Pasek. A to máš poriadne pozeraj. Prečo? Lebo tam môžeš brať hociaká grana. A Však môžeš. ja viem, kam ty, ja som našiel Grandy na začiatku. Niečo mi sa tam nezdá, ale dám, že pasek. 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 O, takto, to si vás, takto predstavujem vás. Táto žinka, ty si môj. Lilita i Kalema. Oh, hell na. S týmto si... Ona, vieš, ona mala akačko. Tá, tu na polovicu veci som zničil. Pokiaľ polovica z ľudí má... Viete, ja som od toho ešte batočila tam granát 200 a 2 pištole. Na čo spravím? To zničím. Alebo si to zober. To by som asi mohol zobiec. Ja hodím tam do toho davu grana, nech už je vyprázdnota. Ale už je iba 18 sekúnd. To sa zatvára. Rýchlo, dávaj, je ďalšia batožína. Batožínka. Za chvíľu to máš bude chillovať. Batožínke nič není. Môžeš? Ďalšie dve batožínky, jej, ďalšie dve. Už je zatvorené, už je nepôjde batožina. Asi. Accept a ty si destroyed. Toto je pohoda. Ešte koľko? O, no to môžeme iné zamknúť. To posledného zamknutie. Aj čo? Iba akačko. Jaký? Kde? Posledný. Jaký posledný? Tento má akačko, tento. No, toto je môj. Nie, počkaj tak. A pôjde pekne. To vie ako robiť. Olka, ty máš mobil vo zadku. Akože... Ty si moja, ha ha ha, hi hi hi. Poďte všetci. Olka, to je pohoda. Matúš. Vždy to iba na tebe. A to má odísť. Nie. Každý deň iba pridávame ľudí, aby to bolo. Potom, keď bude podľa verzii a podľa mňa, tak to bude už dobré. Dobre, teraz zajdem do sieku léziu. Matúšku batožinám a ty jak? Ja som tu. Matúš. Dialaleo, dialala. To má. To je. Však ho zatvor. Zabíjajte tých vojakov. Hej. Oka bitka tu bola? Matúš, koľko ty batožina, koľko tam máš toho? Matúš, aj neskutočne fláka. Matúš, robíš ty batožinu? Je to v pohode? Už je to v pohode, iba batožinku už.
taký bežka by si podobal na nedočený. Týpka má pri sebe Prečo ty si tu tak biely a ty si černý? Ty si sa opaloval. Ale musel si, ty si opalený, musí si určite to vytrhnúť. Pekne ideš, nech ťa skopu, nebudeš pri sebe anu. Danička stane v dovolí. Tak, ty si pohodne, ty si určite si pohodne M4. Či jeden z M4, alebo zo stiaľu z Bionteho zastreli. No to ty si pohodol. No, pekne sa mi... Čo? Typek má Rolexky, okráda teba počíšťavé. To máš ticho. Čo by mal? Ide skope typeček. Ďalší za kačkom, kamo tu už boli dva so za kačkom. Ide o skop. Pasit. Nezabíjaj! A kde budeme mať bonus, tak ťa ja zabijem. Treba som to veľmi sklikal, som dal, že day night, keď to je pasit. Omylu. Matúš, prečo sa zabijujú? Ono bolo v pohode. Čo? Nie, bo ona bola v pohode. Ale tak ju nemá zabíjať. Máme ju dávať tu. Máme zabíjať, keď prídu vojaci, začnú nás útočiť. Alebo potom našovom na taser. No, máš šťastie. Ja sa musím ísť nájsť, to znamená afkovať, ok? No tak, Za chvíľu to naspäť. Ja som mám tu byť. Ja som tu mám byť. No tak. Čo ty ideš, Matúš, batožinu, alebo ideš tu? Ešte môžem viať. Tak Matúš ide batožinu. To ma odkne doby. Ty máš, ty poď. Ja tu sa obstarám. Ešte sa kúkam dopredu, či nie, to nemá káme. A to pekne zozadu. Robím mu to zozadu. Zatiaľ všetci sú v pohode, ktorí si tu prichádzajú. Aspoň si myslím. Tyko, chvíľu tam nie som, ale ty kúkol, jaká veľká jada. Pasať. Tak ty určite si pasať. Však si pasí. Nech sa skopíme. Ty si v pile. Ty si v pile. Ty nie si v čile, ty si dievča. Ty si chlapec, ktorý začíne za dievča, ty máš skopaň. Ty si alkoholik. Ty si tiež v pohode. A toto ide uskutočniť prvú challenge pre vás, fanúšikovia. Môžete mi písať po Roblox. Oka, máme tu zase to. Contact! Och, voda. Počkej.
iba si prebijem zbranie. Tak, ešte sa k tomu vrátim, lebo ma vyrušili tí vojaci. A aj za to ma ide vyrušiť. No, tak máte prvú súťaž. Ak hráte také dobré hry, môžete napísať do komentára. A budem natáčať. A napíšem vám osobne, že tento deň budem to natáčať, že môžete s nami. Musím ísť. Za chvíľu prídem. Tohoto posledného týpka oskenujem. Budem sa na ňo, či je v čile, alebo je alkoholik úplne čistý. Tak, ak chcete ma vidieť v Robloxe, alebo aj Minecrafte, môžete mi asi v Minecrafte nie. Iba zatiaľ... Prečo? Matúš, ty hráš nič rob. Lebo čo si minule urobil, ale fakt, chudák týpek. Ide s nami natáčať a Matúš to pokazí. Zbohu čokoláde. Ok, aj tak sa dá. Oka, bude zase oheň. Musím zobrať hasičák a tedy. To ešte nie je to, keď začne horieť. Ja som urobil jednu chybu. To si teraz priznávam. U batožiny. Hej, poho. Vidíš, to ma skapal. Matúš batožina. Robí. Vás skapal. Vojaci ho zabili. Tak oheň nebude, ale vojaci boli. Ale tam písalo, že nás bude čakať oheň. Come on, to si robíš srandu. Asi prvé video, ktoré bude s tým týpom, ktorý chcel s nami hrať. A ešte si všimni,
že ja každý deň som aktívny. A jeden deň som nebol aktívny. To bolo kvôli tomu, lebo som bol v Skype a tam tá Wi-Fi sa rovná ahoj, ja som ChatGPT o 5 hodín. Že tam skoro vôbec tá Wi-Fi nefunguje. A som sa snažil. Ja som natočil to video, ale YouTube, ale sa mi ho nechcelo vydať, nedalo sa mi ho vydať. Počkej, ja som na YouTube, teraz to mám ísť ku Bartošinám. Nie, stále je ten istý deň. Stále točíš? Hej. Okej. No, Počúvajte ma ľudí, keď dáte viac ako 100 priateľov, tam vám nie, počkaj. čo to máš? Chcel som povedať, že keď dá viac ako 100 priateľov, nech ukážete ich, to teraz to povie, kde bývaš. Čo si? Za koľko priateľov by si ukázal, povedz. To by som nikdy neukázal. Prečo ja by som to ukázal, áno. Napríklad za 5 tisíc, za 10 000 by som ukázal. No za tak 1 milión by som to ukázal, ale to ešte nechcem rozprávať. Matúš, tak ty choď Bartošinu, ja idem toto. Ja Tomáš, Bartošinu, ja teba Bartošinu. Matúš? Oni sú nesmrteľní. Prečo si ho poslal nakoniec? Jej. Môže byť Je to zbraň? Matúš, je to zbraň? Skôr nikdy nemám Bartošina, veď pomáha tomu, kde sa volá Matúšovi. Už som Matúšovi neho ukradol, už som Matúšovi neho zebil. Type má akáčko, má pekne sa uvidíme, inak to je nedovolíte. Môže byť to, vy už komentujete. A nemôžem to komentovať. Ako chceš? Ja by som bol ticho. No okej, to budem ticho. A prosím, nekomentuj ako Fizi alebo Búchal. Neboj sa, nemám hlas jak Fizi alebo Bouchal. Ale môžeš, tak myš. Ako môžeme, by sa to spravilo, lebo by som ho nevedel. Hej. Veď, come on! Ešte koľko? To máš pomôcť, no, lebo ja to nedám. Cec, vole, pokračuj, na to profesionál. Ja sa kúknem dopredu. Všetkých posielaj dopredu, všetci sú v pohode. Posielaj, dávaj, posielaj, čo robíš, posielaj. Máte, pás. Ja budem tento policajt. A pekne ideme, tak a ideme za ručky. Á, to už som dal. Bro. No, máme 7 dní.
Čo si tu teraz ide? Ja idem teraz k tomuto. Počkaj. To je asi koniec. Nie? Ok, ide byť posledný fight. To je koniec. Ja idem hore. O, ja som spokojný. No, ďalšia simulatéria dokončená. No, dajte like a odber a píšte do komentárov. Možno sa uvidíme. Čauko! A poprvé, ak chcete so mnou hrať, musíte ma odber.